skončení strednej školy som chcela ísť študovať medicínu, ale rodina ma upriamila na farmaceutickú fakultu. Zdalo sa im povolanie lekárnika pre ženu vhodnejšie. Tak som si dala prihlášku aj na farmaceutickú fakultu a prijali ma, tak som začala študovať farmáciu. Farmácia pre mňa znamená všetko o liečivách, náuka o liečivách, ich bezpečnosť, účinnosť. Najsilnejším momentom bolo pre mňa, keď pacient prišiel k nám s tým, že navštívil už veľa lekárov a nevedia mu pomôcť. Povedal, vy sa stretávate so všetkými problémami, ktoré ľudia majú, prosím vás, pomôžte mi. Mám rada aj pedagogickú prácu, prácu s deťmi a mám rada aj prácu lekárnika. Farmakológia bola odjakživa mojím najobľúbenejším predmetom. Študenti zo začiatku mávajú problémy s týmto predmetom, ale postupne ako prichádzajú na súvislosti a logiku v tomto predmete, tak začínajú sa aj oni ju radi učiť. Kľúčovým je dokonalé poznanie farmakodynamiky a farmakokinetiky. Farmakodynamika, čiže mechanizmus účinku liečiv, a farmakokinetiky, teda osud liečiva, tieto poznatky sú podľa mňa veľmi dôležité.